Dobrý deň, priatelia moji. Toto je moja stratená dcera, ktorá sa mi vrátila domov, Pepina. Bola ešte džurbácka, zitádzi, kde si bola Pepinka? V Poľsku bola Pepinka naša. Celú dobu teraz prišla domov. Tam už ju upratovať, Zivka. No a ja jej varím, lebo ona má rada kuráciu polievočku, vyvarí. Tak jej varím fajnú domácu polievku a škúru mi zabila pre ňu, to tu, co mi mala doma. Ale jaká fajná žltá kura. Teraz mi rýchlo varí sa, musím to stíšiť alebo stlmiť. No, tu jej varím banduročky. No a domáce rezanočky pre ňu robím. No, takže by ste znali, bo to moja dzivka chodila po džurbaniu až do Poľska. No, teraz pozdrav pekných. Dobrý deň. No, tak Pepinka upratuje, moja dcera, lebo ja ju mala s Vietnamcom, znáte? No tak dovidenia zatiaľ. Dovidenia. No.